posledný! Vystrel! Hej! 7-5. No je tam. Paráda. Ty. Utrpenie, dosa, všetko zo zadu. Utrpenie. Naša. Kvalitu väčšiu tam do toho. Naša, ráne. Svoje šance majú z našich príbehov. Naša on bude voj. A pod späť, Gabo! Piči. Nemôže. Výborne! Benom pomáha jednoznačne. No jednoznačne, dal sa energeticky padá na to. Na Libáka daj! To sú také chuje, tieto staré. To motali teraz troška iť. Si ho najebal, nie? Co? Najebal si ho, nie? Dobre, dávaj, to dobre. Len že by sme ju veľko nevyhrali. Djeve sa jeva sam bi si. Kada zvoli da neka još obohuju. Mariju. Vom ima, vom! Bi! To už ne. Možem se. Myślę, Gabo nie szkoda mimo. To už, Tým starým už ako to už celý deň. Tým starým to už To myślę, Gabo nie skrywał bal. Hej. Tak mám 12 rokov. Hraj, Ľubo. Môže len vieš. Poď, Peťo, však hraj, nie? Už sú nervózne, že prehrávajú. Však aj. Jak im treba? To už koľko je? 8-5? 8-5. Nie masz tam. Jeszcze raz dochodzę do Ale Erik do piči! Mój chyba już nie żyje. No i do piči. 15,5. Ale nie, 8-6. shit. 2 góly. Nie, už ne. Chciałem by trebalo dať po istný. 8-6. Aj 15,5. No, 6. Ešte dobrý 10. Ťahuj, ťahni, Lipak. Lipak ti beží. Daj go! 8-6. Robo. Dostajú, nech tam prevalcujú, nie? Že ich loptu zoberú. A Braja! Lipak ti beží, Lipak. Koľko ti do konca? 16 minút. Dimo, ale poď. 9 minút. 9 minút. Co mu robił? Nie był uwalony. Jak do sumy. Już jak sumy. Už nervy, Už się zakopali. Pekna mimo. Mimo. Dzi. Traja. Kľud, mimo! Mimo!
Aj pusto spomaľa, bo už čas je ukrutný. Oni sú staré a už majú nervy. Máš Lipák! Vystrel, vystrel! Oh! Dáme! 9-6? 9. No už ani nie. Ale 9-6, ne? Hej. Ja už to preznačím. Ešte jeden gól mi dajú, bude dobré. Koľko do konca? Ešte 7. 7 minút. Ešte dás 2 góly, môžeš to dať. Noga mimo! Ja mám stopnúť, nie? Keď išla hed lopta. Nie? Rýchlo im obehne. Presný čas. Viac, ak budú už tak presný čas, až tak ho chápiš pol minútky.